Kráčam nočnou prériou za tebou. Kam odišla si láska hustou tmou. Prešiel som už množstvo dedín, teraz v ďalšej krčme sedím. Kráčam nočnou prériou za tebou. Tvoju krásnu tvár však nikde neviem nájsť. Kam za peniazmi si mi mohla zájsť. A keď si tu niekde v sále, príď o 6 k mestskej hale. Kráčam nočnou prériou za tebou. V podstate tú scénu som sa rozhodol ja so svojimi nejakými kamarátmi mapovať, lebo stále sme ju sledovali, stále sme ju vnímali, ale málo čo z toho ostalo nejak zaznamenané na fotografiách, na nejakých rozhovoroch alebo niečo také. Preto sme vlastne sa rozhodli urobiť ten taký portál ePrešov.com, kde vlastne sme zaznamenávali koncerty na začiatku. Motorkárske zrazy, ktoré robil Ľudo Antol, tam sme hrali všetci z Prešova, hore na Sigorte. A prišli, ja neviem, Ľubo Petruška s Ferom Ferencom a s Tomášom Višňovským a robili AC/DC Revival. Takže si povedali, OK, my urobíme Iron Maiden Revival. Vieš, že vlastne aj chytíš nejaké technické veci, sú dosť náročné solá a riffy, že sa zase posunieš, teraz oni už hrajú tam, tak poďme aj my hrať niekde ďalej, vieš, že... Keď som bol menší, tak som doma videl v rohu gitaru, takú elektroakustickú Jolana Tornado. No a tak, keď som na ňu pozeral, tak mi to nedalo a som začal do nej brnkať. No a tak to vlastne celé začalo. Potom som stretol Drahoša niekde na ulici vonku. Začali sme sa o tom baviť a púšťať si hudbu, Vietrník, prvé metalové kapely. No a nakoniec sme sa rozhodli, že to skúsime. A hodil mi dnu do gitary opitý Čech 100 korún, takú tú veľkú zelenú 100 korunačku. A to bol vlastne úplný počiatok, že presne tak by som si to predstavoval, aby to bolo celý môj život. Prehnané ambície prešovského človeka. Neviem, pravdepodobne. Sen bol taký, aby sa nám podarilo za jeden rok odohrať vlastne každý mesiac koncert. Čiže nie, že by sme mali... Predtým to bolo naopak, že celý rok sa cvičilo a bol jeden koncert, tak my sme to chceli jakoby otočiť. Keď sme sa rozložili, samozrejme sme nemali žiadny mikrofón ani žiadnu aparatúru. Vtedy sa bežne hralo bez aparatúr. A sadli sme si za nástroje a zistili sme, že klavír je asi o pol tóna nižšie, jak je harmonika. Vlastne hneď po tomto víkende, od piatku, soboty, nedele, gulákania, mátenia tam v lese, tak v pondelok už sme boli kapela. Prečo práve Mária Kovaľová? Možno, že je tu teda Mário Kovaľových, alebo je, lebo my ako mladci sme ich robili, tak 7 či 8 sa ich prihlasilo. Vzniknú iné zoskupenia, ktoré vydajú CD-čko a zase čakajú a tak sa to všelijako tak prelieva a funguje to tu. A sem tam sa niekomu niečo podarí. Netušil som, ako sa kapela volá. A potom zrazu niekto povedal, že akože, keď sme to reálne o pekačke a teraz sme to spievali, že jak sa vlastne volá tá kapela? A on že však to je IMT Smile, že jasné, áno, IMT Smile. Vtedy Láco Lučenič to trošku pridal tomu tú rokovú šťavu. V podstate vyhodil niekoľko aranží a dal tam proste rovnú gitaru, strčenú do maršala, klávesy, všetko do maršala. A bavilo nás to v tej polohe, že musím povedať, že proste prišiel za mnou, hraj menej breakov, ukludni sa, to vôbec není zaujímavé tam, čo tam hráš, tie čalamády, to proste vypusť a hraj rovno. Uvidíš, bude to väčšia zábava. S Ivanom a s Mirom sme sa registrovali, keď ešte boli v Prešove, ale nikdy sme sa nejak akože bližšie nekontaktovali, ale vedeli sme o sebe. A oni ma kontaktovali už ako veľmi známa slovenská kapela pred rokmi. V podstate ja už teraz asi hrám 6. rok v IMT Smile. Išli sme na Širavu, tam hrala Komajota a vlastne boli sme tam s nimi na chate a Stana Čoreja napadlo, že ty spievaš, no tak čo keby sme niečo skúsili natočiť, nejaké demo alebo niečo, že či máme nejaké vlastné veci. Iba skúšaš, platíš, potom nedaj Bože zarobíš, zasplatíš.
Jasné, že je to iba sranda, ako nemôžeš to brať vážne, lebo to nie je vážne. Ako Slovensko je strašne malé na to, aby niekto dostal podozrenie, že a teraz som veľká kapela. Kapely sa prezentovali a poznali medzi sebou. To bolo kúzelné na tom. My sme chodili jedným k druhým na skúšky, čiže do skúšobní. A keď prišli do skúšobne, alebo k nám niekto prišiel, bolo úplne automatické, že my sme zahrali niečo a potom sme samozrejme dali svoje nástroje, bubny a tak ďalej. Prišla tá kapela, ktorá bola napríklad u nás alebo my niekde a zahrali nám oni. Mnohí sme vtedy v tých časoch boli prakticky muzikanti samovci, čiže bolo problém zháňať nahrávky, bolo problém zháňať notový materiál, čiže často sme skladby hrávali podľa sluchu, potom už sme hľadali hudobne vzdelaných muzikantov, kamarátov, ktorí nám prakticky pripravili tú skladbu, aby sme ju zahrali tak, čo najvernejšie, ako je skomponovaná. V tých časoch bolo ako všetko v socializme. Hrali sme na robených nástrojoch. Začínal som niekedy v roku 1963 v Sabinove v Pionierskom dome. A tak sme sa dali dohromady kapela, ktorá si dala názov Beatmakers. V Prešove v Dukle sme cvičili. A potom sme sa dostali do tej tzv. Prešovskej Meky, do PKO na Čajar. Po jednom z večerných vystúpení sa z ničoho nič, bývalo sa vo vojenských stanoch, zastavil u nich, alebo pristavil prvý kozmonaut sveta Jurij Gagarin. A môj otec ovládal perfektne rusky a oslovil ho s tým, či by kolektív mu dokázal zahrať Nini Rossiho Silencium, čiže večierku. Snáď nezakrývam solistu, Štefana Foltína. Prepáč mi, Kristína.